Pokračujeme v rokovaní. Nech sa páči, pani kolegyňa Strúharová, máte slovo. Ďakujem. Áno, ďakujem pekne za slovo. Takže, vážení kolegovia, kolegynka, predkladám vám v tomto materiáli návrh na uzatvorenie zmluvy o nájme bytov vo vlastníctve mesta Trenčín v nasledujúcich 23 bodoch. Takže ideme k bodu 1. V bode 1 predkladáme návrh na prenájom nehnuteľnosti na Garzonku číslo 4 v dome so súpisným číslom 1725 na ulici Kasárenská pre nájomcu pán Boris Baláš na dobu určitú za cenu regulovaného nájmu 20,51 eur za mesiac. Je to nájomca, ktorý žiada o opakovaný nájom a je to od 5.5.2020 do 4.5.2023. Takže. Pekne otváram diskusiu k tomuto bodu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o bode číslo 1, prosím, hlasujme. Za 17 konštatujem, že bod prešiel. Nech sa páči, pani kolegyňa. Bod 2 pojednáva o ďalšom opakovanom nájme, čiže predkladáme návrh na uzatvorenie zmluvy o nájme nehnuteľnosti Garzunka číslo 9 na ulici Kasárenská v Trenčine pre nájomcov pán Tomáš Súdny a pani Anna Ištoková na dobu určitú od 2.5.2020 do 1.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 25,09 eur za mesiac. Tu bola podmienka, že ku dňu schvaľovania zmluvy o nájme v mestskom zastupiteľstve budú mať nájomcovia vyrovnané nedoplatky voči mestu. Toto sa aj stalo, mali nedoplatok na nájme, ktorý uhradili dňa 10.2.2020, takže môžeme hlasovať. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu. Končím možnosť diskusii, dávam hlasovať o tomto bode, prosím, hlasujme. Konštatujem, že sme bod schválili. Nech sa páči, pani kolegyňa. Bod 3. Jedná sa o novú nájomnú zmluvu k prenajmu nehnuteľnosti Garzonka číslo 15 na ulici Kasárenská pre nájomcu pani Simona Rapanová na dobu určitú 3 roky za cenu regulovaného nájmu 26,02 eur za mesiac. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Končím možnosť diskusie, dávam hlasovať, bude 3, prosím, hlasujme. Za 18 konštatujem, že sme bod schválili. Nech sa páči, pani kolegyňa. Bod 4 pojednáva o ďalšom opakovanom nájme na nehnuteľnosť jednoizbový byt číslo 4 na ulici Východná s orientačným číslom 31 pre nájomcu Ružena Lindáková na dobu určitú od 5.5.2020 do 4.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 67,85 eur za mesiac. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Končím možnosť diskusie, dávam hlasovať o tomto bode, bod 4. Prosím, hlasujme.
15 konštatujem, že sme schválili tento bod, nech sa páči, pani kolegyňa. Bod 5. Jedná sa o opakovaný nájom, teda predkladáme návrh na prenájom nehnuteľnosti dvojizbový byt číslo 5 na ulici Východná číslo 31 v Trenčine pre nájomcu pani Anna Strončeková na dobu určitú od 5.5.2020 do 4.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 99,52 eur za mesiac. Ako si ju k tomuto bodu? Končím možno diskusie, dávam hlasovať, hlasujeme o bode 5. Za 18 bod sme schválili, nech sa páči, pani kolegyňa. V bode 6 sa jedná o prenájom nehnuteľnosti na trojizbový byt číslo 6 na ulici Východná číslo 31 v Trenčine pre nájomcu pani Iveta Moravčíková na dobu určitú od 5.5.2020 do 4.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 151,33 eur za mesiac. Jedná sa o opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím možno diskusiu, dávam hlasovať, hlasujeme o bode 6. Za 18 bod sme schválili, nech sa páči. Bod 7 pojednáva o prenajme nehnuteľnosti na trojizbový byt číslo 7 na ulici Východná číslo 31 v Trenčine pre nájomcov pán Jaroslav Petrovič a Dušana Štefánikova na dobu určitú od 5.5.2020 do 4.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 156,48 eur na mesiac. Je to taktiež opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím možnosť diskusie, dávam hlasovať, o bode 7, prosím, hlasujme. Za 19 bod sme schválili, nech sa páči. V bode 8 ide o opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy pre nájom nehnuteľnosti jednoizbový byt číslo 9 na ulici Východná číslo 31 v Trenčine pre nájomcu pani Daniela Švajdová na dobu určitú od 5.5.2020 do 4.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 67,85 eur za mesiac. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím možno diskusiu, dávam hlasovať, o bode 8, prosím, hlasujeme. Za 19 bod sme schválili, nech sa páči. Bod 9 pojednáva o prenajme nehnuteľnosti na trojizbový byt číslo 11 na ulici Východná číslo 31 v Trenčine pre nájomcov pán Jan Šišovský a manželka Emília Šišovská na dobu určitú od 5.5.2020 do 4.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 151,33 eur za mesiac a jedná sa o opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím možnosť diskusie, dávam hlasovať o bode 9, prosím, hlasujeme.
za 20, konštatujem, že bod sme schválili, nech sa páči. Bod 10 ide o prenájom nehnuteľnosti na jednoizbový byt číslo 13 na ulici Východná číslo 31 v Trenčine pre nájomcu pani Irenu Dianovú na dobu určitú od 2.5.2020 do 1.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 92,05 eur za mesiac. Je to opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy. Otváram diskusiu. Končím možno diskusiu, dávam hlasovať, bude 10, prosím, hlasujeme. Za 20 bod sme schválili, nech sa páči. Bod 11 ide o prenájom nehnuteľnosti na jednoizbový byt číslo 14 na ulici Východná číslo 31 v Trenčine pre nájomcu pán Miroslav Galbavý na dobu určitú od 5.5.2020 do 4.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 67,85 eur za mesiac. Ide o opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím možno diskusiu, dávam hlasovať, a bude 11, prosím, hlasujme. Za 22 konštatujem, že bod sme schválili, nech sa páči. V bode 12 ide o prenájom nehnuteľnosti na trojizbový byt číslo 17 na ulici Východná číslo 31 v Trenčine pre nájomcov pán Jan Bernátek a manželka Tatiana Bernátková na dobu určitú od 2.5.2020 do 1.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 156,48 eur za mesiac. Ide o opakovaný nájom. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím možnosť diskusie, dávam hlasovať, bude 12, prosím, hlasujme. Za 23 bod sme schválili, nech sa páči. V bode 13 ide o prenájom nehnuteľnosti trojizbový byt číslo 22 na ulici Východná číslo 31 v Trenčine pre nájomcov pán Daniel Špánik a manželka Eva Špániková na dobu určitú od 5.5.2020 do 4.5.2021 za cenu regulovaného nájmu 156,48 eur na mesiac a ide o opakovaný nájom. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím možnosť diskusie, dávam hlasovať, a bude 13, prosím, hlasujeme. Konštatujem, že bod sme schválili. Nech sa páči. V bode 14 ide o prenájom nehnuteľnosti dvojizbový byt číslo 25 na ulici Východná číslo 31 v Trenčine pre nájomcov pán Robert Obdržal a manželka Zuzana Obdržalová na dobu určitú od 24.5.2020 do 23.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 99,52 eur na mesiac. Je to, myslím si, že opakovaný nájom. Pozriem sa. Áno, ide o opakovanú nájomnú zmluvu. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím možnosť diskusie, dávam hlasovať, a bude 14, prosím, hlasujme.
Za 23 konštatujem, že bod je schválený. Nech sa páči, pani kolegyňa. Bod 15 ide o prenájom nehnuteľnosti na trojizbový byt číslo 31 na ulici Východná číslo 31 v Trenčine pre nájomcu pani Ľubica Nespalová na dobu určitú od 24.5.2020 do 23.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 151,33 eur za mesiac a je to opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím možnosť diskusie, dávam hlasovať a bude číslo 15, prosím, hlasujme. Za 23 konštatujem, že bod je schválený, nech sa páči. V bode 16 je návrh na prenájom nehnuteľnosti na trojizbový byt číslo 32 na ulici Východná číslo 33 v Trenčine pre nájomcov pán Erik Habaj a manželka Gabriela Habajová na dobu určitú od 2.5.2020 do 1.5.2021 za cenu regulovaného nájmu 155,78 eur za mesiac a ide o opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím možnosť diskusie, dávam hlasovať a bude číslo 16. Prosím, hlasujme. Za 22 konštatujem, že bod sme schválili. Jeden nehlasoval. Nech sa páči, pani kolegyňa. Bod 17 ide o prenájom nehnuteľnosti na trojizbový byt číslo 42 na ulici Východná číslo 33 v Trenčine pre nájomcu pán Peter Počarovský na dobu určitú od 2.5.2020 do 1.5.2022 za cenu regulovaného nájmu 155,78 eur na mesiac. Ide o opakovanú nájomnú zmluvu. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Končím možnosť diskusie, dávam hlasovať o bode číslo 17. Prosím, hlasujme. Za 21 nehlasovali dvaja, bod sme schválili, nech sa páči. Bod 18 ide o prenájom nehnuteľnosti na dvojizbový byt číslo 55 na ulici Východná číslo 33 v Trenčine pre nájomcu pani Julia Dranačková na dobu určitú od 24.5.2020 do 23.5.2021 za cenu regulovaného nájmu 99,52 eur na mesiac. Je to opakovaný nájom. Ďakujem, otváram diskusiu. Ešte počkám. Nie, môžem. Končím možnosť diskusie, dávam hlasovať o bode číslo 18. Prosím, hlasujme. Za 21 nehlasovali dvaja, bod sme schválili, nech sa páči. Bod 19 ide o prenájom nehnuteľnosti trojizbový byt číslo 56 na ulici Východná číslo 33 v Trenčine pre nájomcov pán Roman Kendrala a manželka Janka Kendralová na dobu určitú od 22.5.2020 do 1.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 150,73 eur na mesiac.
Ide o opakovanú nájomnú zmluvu. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Kolega Trepáč, faktická. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja sa chcel len spýtať, neviem, či som nepostrehol nejakú zmenu. Mne tu ukazuje bod P a na tej tabuli ukazuje ako bod R. No, to ste nepostrehol, lebo sa potom vkladal tamten jeden bod, takže... Mu sa to posunulo o jeden bod. Áno. Takže hlasujeme. Takže končím diskusiu k tomuto bodu. Dávam hlasovať o bode číslo 19. Prosím, hlasujme. Za 22 nehlasoval jeden, konštatujem, že bod sme schválili, nech sa páči. V bode 20 ide o prenájom nehnuteľnosti na trojizbový byt číslo 57 na ulici Východná číslo 33 v Trenčine pre nájomcu pani Eva Holá na dobu určitú od 2.5.2020 do 1.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 155,78 eur na mesiac a ide o opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať a bude 20. Prosím, hlasujme. Za 22 nehlasoval jeden, bod sme schválili, nech sa páči. Bod 21 pojednáva o prenájme nehnuteľnosti na jednoizbový byt číslo 58 na ulici Východná číslo 33 v Trenčine pre nájomcu pán Juraj Lesaj na dobu určitú od 24.5.2020 do 23.5.2023. Ide o opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať a bude 21. Prosím, hlasujme. Za 21, nehlasoval 1, konštatujem, že bod sme schválili, nech sa páči. Bod 22, ide o prenájom nehnuteľnosti na dvojizbový byt číslo 60 na ulici Východná číslo 33 v Trenčine pre nájomcu pani Tamara Kvasnicová na dobu určitú od 24.5.2020 do 23.5.2023 za cenu regulovaného nájmu 99,52 eur na mesiac. Ide o opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím možnosť diskusie, dávam hlasovať, bude 22, prosím, hlasujme. Za 20 nehlasoval jeden, konštatujem, že bod sme schválili. Poprosím vybrať kartu pánovi kolegovi Haňovi. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pani kolegyňa. Ďakujem. No, môžem? Dobre, takže z tohoto materiálu prichádzame k poslednému bodu, číslo 23. A jedná sa o prenájom nehnuteľnosti na trojizbový byt číslo 61 na ulici Východná 33 v Trenčine pre nájomcov pán Ivan Lehocký a manželka Beata Lehocká na dobu určitú od 24.5.2020 do 23.5.2023
2023 za cenu regulovaného nájmu 150,73 eur na mesiac a je to taktiež opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o bode číslo 23, prosím hlasujme. Za 20 konštatujem, že bod sme schválili. Teraz pristúpime k bodu 6S, pôvodne 5R. Nech sa páči, pani kolegyňa. Áno, ďakujem. V tomto návrhu máme jeden bod, ktorý pojednáva, alebo teda predkladáme vám návrh na uzatvorenie zmluvy o nájme k montovanej obytnej bunke vo vlastníctve mesta Trenčín na ulici Kasárenská. Je to bunka číslo 24 a je to pre nájomcov pán Miroslav Kotlár a manželka Mária Kotlárová na dobu určitú od 1.5.2020 do 30.4.2021 za nájomné vo výške 1,66 eur za každý deň nájmu. Je to opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy. Ďakujem pekne. Ide o HOS, upozorňujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Končím možnosť diskusie. Budeme hlasovať o prípade hodnom osobitného zriteľa pod bodom 1.1. Prosím, hlasujme. Za 21 HOS sme schválili a teraz dávam hlasovať o samotnom prenájme pod bodom 2.1. Prosím, hlasujeme. Za 21 konštatujem, že bod sme schválili. Pani kolegyni, veľmi pekne ďakujem. A ja ďakujem. Tak a teraz pristupujeme k bodu číslo 7. Návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Trenčín číslo 2/2020 o ochrannom pásme pohrebísk na území mesta Trenčín. A poprosím pani kolegyňu inžinierku architektku Mlinčekovú, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Dovolím si predložiť návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Trenčín číslo 2/2020 o ochrannom pásme pohrebísk na území mesta Trenčín. Toto všeobecne záväzné nariadenie predkladáme z toho dôvodu, že od dňa 1.1.2020, čiže od nového roku, je účinná nová právna úprava, to je zákon číslo 398/2019 zbierky zákonov, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 131/2010 o pohrebníctve a ktorým sa menia a doplňajú niektoré zákony. Do účinnosti tejto novely platilo, že šírka ochranného pásma pohrebiska bola zákonom stanovená na 50 metrov od hranice pozemku pohrebiska, pričom v tomto ochrannom pásme pohrebiska nebolo možné povoľovať ani umiestňovať budovy okrem budov, ktoré poskytujú služby súvisiace s pohrebníctvom. Týmto zákonom 398/2019 došlo k zmene tohto znenia a od 1.1.2020 platí, že obec má právo, nie povinnosť ustanoviť všeobecne záväzným nariadením šírku ochranného pásma pohrebiska v rozsahu najviac 50 metrov od hranice pozemku pohrebiska, určiť pravidlá
umiestňovania, povoľovania budov a tak ďalej. Mesto Trenčín doposiaľ nemá prijaté žiadne VZN, ktoré by upravovalo povinnosti mesta vyplývajúce z tohto zákona. Mesto Trenčín má však priamo vo svojej záväznej časti územného plánu uvedené, že na území mesta sú v zmysle zákona o pohrebníctve vymedzené ochranné pásma cintorínov šírke 50 metrov. Mesto Trenčín, nakoľko je mesto Trenčín zo zákona o pohrebníctve povinné prijať VZN pre zachovanie šírky ochranného pásma, a to z dôvodu, aby nedošlo rozporu medzi týmto VZN a územným plánom mesta, je predložené toto VZN-ko. Zároveň si dovolujem teda ešte ozrejmiť, že toto predkladané VZN-ko bolo v súlade s príslušnými predpismi zverejnené na úradnej tabuli v webovom sídle mesta najmenej 15 dní pred rokovaním zastupiteľstva a v tejto zákonnej lehote neboli uplatnené žiadne pripomienky fyzických osôb a právnických osôb. Toto VZN-ko takisto prešlo našou komisiou. Ja už len možno doplním, že je to akýsi prechodný stav, ktorý teda budeme riešiť pri najbližšej aktualizácii územného plánu, pretože sa chceme zaoberať ochrannými pásmami pohrebiska pre každý jeden cintorín. Takže je to zosúladenie legislatívy, alebo teda ten prechodný stav medzi tým, keď budeme robiť aktualizáciu a medzi tým, čo je aktuálne platné. Ďakujem. Ďakujem, pani kolegyňa. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Končí možnosť diskusie. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie mesta Trenčín číslo 2/2020 o ochrannom pásme pohrebísk na území mesta Trenčín. Prosím, hlasujme o tomto bode. Za 20 konštatujem, že VZN sme schválili. Teraz pristúpime k bodu číslo 8, návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 2/2020, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 5/2015, ktorým sa schvaľuje prevádzkový poriadok pohrebísk mesta Trenčín, predkladá pán inžinier Lisáček, nech sa páči. Dobrý deň všetkým. Takže predkladám návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 3/2020, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 5/2015, ktorým sa schvaľuje prevádzkový poriadok pohrebísk mesta Trenčín. Takže v súlade s zákonom o obecnom zriadení bol návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 3/2020 zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a webovom sídle mesta najmenej 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva o návrhu nariadenia. Dňom vyvesenia návrhu nariadenia, to je z dňa 24.2.2020, začala plynúť najmenej 10-dňová lehota, počas ktorej mohli fyzické osoby a právnické osoby uplatniť pripomienky k návrhu nariadenia v písomnej forme, elektronicky alebo ústne do zápisnice na mestskom úrade. K návrhu všeobecne záväzného nariadenia číslo 3/2020, ktorým sa menia doplňa VZN 5/2015, ktorým sa schvaľuje prevádzkový poriadok pohreby z mesta Trenčín v zákonom stanovenia lehote, neboli uplatnené žiadne pripomienky fyzických osôb a právnických osôb v zmysle paragrafu 6 odstavec 4 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení z nej neskorších predpisov. Takže dôvodová správa. Novelou zákona o pohrebníctve došlo k niektorým legislatívnym úpravám na úseku prevádzkovania pohrebísk. Napríklad prevádzkovateľ je povinný umožniť pochovať aj potratený ľudský plod alebo predčasne odňatý ľudský plod, zabezpečiť po vykopaní hrobu fotografickú dokumentáciu. Došlo k úprave časových lehôt, do ktorých musí dôjsť k pochovaniu ľudských pozostatkov a podobne. Z tohto dôvodu navrhujeme zmenu VZN číslo 5/2015, ktorou dôjde k zapracovaniu zmien vyplývajúcich z novelizovaného znenia v zákona o pohrebníctve, pričom sa nemení ani cenník služieb, to znamená, že výška poplatkov za jednotlivé služby poskytované na pohrebisku ostáva nemenná. Vzhľadom na uvedené predkladáme návrh VZN 3/2020, ktorým sa mení doplňa VZN číslo 5/2015, ktorým sa schvaľuje prevádzkový poriadok pohreby z mesta Trenčín. Ďakujem, pán kolega. Otváram diskusiu k tomuto bodu.
končím možnosť diskusie. Doložka bola prečítaná. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie mesta Trenčín číslo 3/2020, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 5 z 2015 roku, ktorým sa schvaľuje prevádzkový poriadok pohrebísk mesta Trenčín. Prosím, hlasujme. Za 21 konštatujem, že VZN sme schválili. Teraz pristúpime k bodu číslo 9. Návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Trenčín 4/2020, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie mesta Trenčín 12/2013 roku o podmienkach zriadovania a prevádzkovania teraz na území mesta Trenčín. Prosím pána kolegu inžiniera Hartmana, nech sa páči. Dobrý deň. Takže v súlade s platnými predpismi o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov bol návrh VZN, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 12/2013 o podmienkach zriadovania a prevádzkovania teraz na území mesta Trenčín, ktorý je predmetom dnešného rokovania zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a webovom sídle mesta dňa 24.2.2020, to znamená najmenej 15 dní pred rokovaním. Týmto začala plynúť najmenej 10-dňočná lehota, počas ktorej mohli fyzické osoby a právnické osoby uplatniť pripomienky k návrhu. K návrhu teda neboli uplatnené žiadne pripomienky ani fyzických, ani právnických osôb. Dôvodovú správu máte pred sebou, takže ja to len zhrniem, že o čo sa jedná. Prijatím tohto VZN sa umožňujú umiestňovať letné terasy na Palackého ulici pred domami číslo 9 a 13 v cestnej zelení. Tak z dôvodu osobitného charakteru predmetného priestoru a z dôvodu ochrany cestnej zelenia a prevencie pred jej znehodnotením umiestnením letnej terasy stanovuje špecifické podmienky umiestňovania letných teras vo vymedzenej cestnej zeleni. Zároveň dochádza k úprave podmienok umiestňovania teraz najmä sa z dôvodu krátkej lehoty na uskutočnené všetkých úkonov potrebných povoleniu zriadenia letných teraz správnym orgánom posúva obdobie, na ktoré možno počas kalendárneho roka letnú terasu umiestniť, a to od 1.4. do 31.10. Pôvodne to bolo od 15.3. Letnú terasu možno povoliť aj na viac nasledujúcich rokov, najviac však na 5 po sebe nasledujúcich kalendárnych rokov. Ponovo sa vymedzuje priestor, v ktorom môžu byť terasy umiestnené, a tiež sa upravujú architektonické zásady umiestňovania letných teras. Vzhľadom na uvedené a tiež s prihliadnutím na to, že došlo k úprave hraníc mestskej pamiatkovej rezervácie Trenčín, dochádza aj k aktualizácii grafických príloh VZN. Nakoľko VZN číslo 12/2013 upravuje výlučne iba podmienky zriadovania teraz na pozemkoch vo vlastníctve mesta, vypúšťajú sa ustanovenia týkajúce sa umiestňovania teraz na pozemkoch vo vlastníctve tretích osôb. To znamená, jedná sa hlavne o Trenčiansky hrad. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu a rovno si dovolím predložiť pozmeňujúci návrh k tomuto bodu. Na včerajšej komisii KŽPD a UP bol tento bod diskutovaný. Vzniklo niekoľko otázok alebo niekoľko vecí, ktoré aj kolegovia a teda aj my ako úrad sme vyhodnotili ako otázky, ktoré si ešte treba prediskutovať a na ktoré treba nájsť najlepšie odpovede. Vzhľadom k tomu, že toto VZN budeme otvárať ešte raz, čo vieme už teraz v tomto roku, tak si dovolím predložiť tento návrh, pozmeňovák. V podstate jednoducho povedané, pozmeňovákom navrhujem vypustiť tú možnosť zriadovať terasy na viac po sebe nasledujúcich kalendárnych rokov. Ako konštatoval predkladateľ, 5 rokov sa navrhuje v novele. Teda predkladám túto zmenu.
Za prvé, v bode 1, ktorým sa mení článok 2, bod 4 VZN 12/2013 sa vypúšťa nasledovný text. Umiestnenie letnej trasy je možné na obdobie podľa predchádzajúcej vety povoliť aj na viac po sebe nasledujúcich kalendárnych rokov, najviac však na 5 po sebe nasledujúcich kalendárnych rokov, za predpokladu, že ide, že o tom rozhodne príslušný správny orgán v povolení a zvláštne užívanie miestnej komunikácií. Za druhé, v bode 2, ktorým sa doplňuje článok 2, bod 5 VZN 12/2013, sa vypúšťa nasledovný text. Okrem prípadov, ak bolo povolenie na umiestnenie letnej trasy vydané na viac po sebe nasledujúcich kalendárnych rokov. Za tretie, vypúšťa sa bod 18, ktorým sa v článku 7 VZN číslo 12 z 2013 roku doplňa bod 9, teda nový bod 9, ktorý znie: postup podľa článku 7 bod 1 až 7 tohto VZN sa neuplatňuje v prípade, ak na príslušný kalendárny rok bolo umiestnenie letnej trasy povolené v zmysle článku 2 bod 4 rozhodnutím vydaným na viac po sebe nasledujúcich kalendárnych rokov. Za štvrté, v bode 21, ktorým sa v článku 16 VZN číslo 12 2013 doplňa nový bod 2, sa doplňa nasledovný text: na povolenie na zvláštne užívanie pozemných komunikácií za účelom zriadenia letných teraz vydané pred nadobudnutím účinnosti VZN číslo 4 z 2020 roku sa vzťahujú ustanovenia VZN číslo 12 z 2013 roku v znení VZN číslo 4 z 2015 roku. A za piaté, poznámke pod čiarou v texte uvedenom v bode 30, ktorým sa upravuje príloha číslo 5, žiadosť o zvláštne užívanie miestnej komunikácie / letná terasa sa vypúšťa nasledovný text: umiestnenie letnej terasy je možné na obdobie podľa predchádzajúcej vety povoliť aj na viac po sebe nasledujúcich kalendárnych rokov, najviac však na 5 po sebe nasledujúcich kalendárnych rokov, za predpokladu, že o tom rozhodne príslušný správny orgán v povolení a zvláštne užívanie miestnych komunikácií. To znamená, vo všetkých možných bodoch a ustanoveniach a poznámkach, ktoré riešili viac kalendárnych rokov, teda 5, v tomto prípade sa urobili zmeny. Navrhujem urobiť zmenu týmto pozmeňovákom. Pozmeňovák predkladám tak, ako vám bol predložený v písomnej podobe. Ďakujem. A nech sa páči, diskusia pokračuje. Pán kolega Harcek, faktická, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja len takú jednu drobnosť. V dôvodovej správe v poslednom odstavci je napísaný text: vypúšťajú sa ustanovenia týkajúce sa umiestňovania teraz na pozemkoch vo vlastníctve tretích osôb a v zátvorke je Trenčanský hrad. Myslím si, že toto nie je úplne presne, lebo tá veta nedáva moc zmyslu. Ten Trenčanský hrad je myslený ako tretia osoba alebo ako miesto. Lebo Trenčanský hrad podľa mňa není tretia osoba, ale tam by mal byť vlastne Trenčanský samosprávny kraj, ak je to myslená tretia osoba. To je len na preverenie, či je to v poriadku. Ja si myslím, že máš pravdu, logika to dáva, ale poprosím pani kolegyňu Michalíkovú, aby vystúpila. Ďakujem. Takže dobrý deň prajem. K uvedenej poznámke teda si dovolujem uviesť, že je to myslené ako územie, nie ako vlastník. Vlastníkom je Trenčiansky samosprávny kraj Trenčianskeho hradu. Pán kolega Svorad, chceme to upresniť, dáme pozmeňovák, že kde to vysvetlíme, alebo postačuje tak? Tak ja si dovolujem uviesť k tejto veci, že je to iba dôvodová správa v texte toto uvedené, v texte VZN-ka toto uvedené nie je. Ďakujem pekne. Faktická, pán kolega Mičega, nech sa páči.
Ďakujem. Ja som sa chcel opýtať, lebo teraz to dojde, alebo teda došlo k tomu, že aby som teda tomu dobre rozumel, tie zmeny sú tu, potom ešte nejaké ďalšie pribudli. V tom VZN-ku, ktoré sa teraz navrhuje, je uvedená formulácia o tom, v tom zmysle, že musím sa k tomu preklikať, tu je to. V článku 4.2 sa mení text následovne a je tam uvedené, končí to tým, je to tá pasáž, ktorá pojednáva o umiestňovaní teraz, že musia byť minimálne 1,5 metra od fasády. A druhá, posledná veta je, individuálne podmienky umiestnenia letnej terasy žiadateľ odkonzultuje s útvarom mobility MSU v Trenčine. Tu som sa chcel opýtať, že teda aký má význam táto veta vo VZN-ku, však odkonzultovať môže akékoľvek podmienky. Chýba tam dovetok, že teda odkonzultuje, ak by chcel umiestniť iné a potom čo? Chýba mi tam tá logika tejto vety. Konzultovať môže akékoľvek, aj iné, aj tie, ale čo? Čomu ich oni povolia iné? Toto mi tam absentuje, to je jedna vec. Hej. Individuálne podmienky umiestnenia teraz si odkonzultuje z útvaru mobility. Takže konzultovať môže aj akékoľvek, to je jedna vec. A potom som chcel opýtať, pri tom všetkom som nepostrehol, či ostáva tá pasáž vo VZN-ku, ktorá pojednáva o tom, že je súhlas výboru mestskej časti potrebný k terasám. Ostáva. Tak potom vás poprosím, rovno sa hlásim do diskusie a prejdem teda, ak môžem, na diskusný bod. Není tam nikto s faktickou. Môžem teda? Dobre, tak vypníme faktickú a nech sa páči, prosím. Áno, áno, diskusný príspevok, nech sa páči. Dobre, takže idem, normálny bod. Takže poprvé navrhujem, to, čo som pred chvíľkou vravel, zdá sa mi byť nelogické, ak to nemá mať nejaký iný dôsledok, len to, že sa majú povyprávať, vypustiť tú vetu. To znamená, že v tom novom návrhu VZN, v článku 6, tá článok 6, ako bod 6 toho VZN-ka, inak je to článok 4.2, odporúčam a navrhujem zároveň vypustiť poslednú vetu, individuálne podmienky umiestnenia letnej terasy žiadateľ odkonzultuje s útvarom mobility mestského úradu v Trenčine. Toto je jedna vec, ktorú navrhujem hneď na začiatku. A teraz prejdem k druhej veci, ktorú najskôr odôvodním. V článku 7 miestujúceho a platného, súčasne platného a účinného VZN o zriadovaní letných teras je tzv. Bod 3. A je tu uvedené, že k žiadosti o vydanie povolenia na zvláštne užívanie pozemných komunikácií za účelom zriadenia letnej terasy sa vyjadruje príslušný výbor mestskej časti, na území ktorej má byť letná terasa zriadená. Stanovisko výboru mestskej časti sa doručí mestu Trenčín a zohľadní sa pri vydávaní povolenia na zvláštne užívanie pozemných komunikácií za účelom zriadenia letnej terasy. Stanovisko príslušného výboru mestskej časti bude záväzné pre mesto Trenčín ako vlastníka pozemku, ktoré má v konaní o vydanie povolenia na zvláštne užívanie pozemných komunikácií za účelom zriadenia letnej terasy postavenie dotknutého orgánu. Vysvetlím, k čomu chcem teda tuto dať jeden návrh. Dneska je situácia taká, že keď sa zriaduje letná terasa na pozemnej komunikácii, povoluje to mesto Trenčín v pozícii cestného správneho orgánu. To znamená, cestný správny orgán je prenesený výkon štátnej správy v tomto momente. Vyjadrenie v tomto našom VZN-ku je, že k tej žiadosti o vydanie povolenia sa prikladá stanovisko výboru mestskej časti, ktoré sa zohľadní pri vydávaní povolenia na užívanie pozemných komunikácií. To znamená, že cestný správny orgán, síce je to mesto, ale je to cestný správny orgán, je to prenesený výkon štátnej správy, tak jeho partnerom je mesto. Mesto ako inštitúcia. Nie nejaký výbor mestskej časti, nie nejaká komisia, ale inštitúcia, mesto. To znamená, že ak my máme v našom VZN-ku, že nejaký podklad, to je také niečo, povedzme, ako keby malo byť vyjadrenie polície a my v zákone by bolo, keby to bolo v zákone, je to jasné. Ale
Pri tom vyjadrení polície by vás poslali, že ešte musíte ísť na oddelenie toto, to, nech vám dajú na ten papier všade, že súhlasia, a potom, keď nám to donesete, my vám dáme nejaké celkové vyjadrenie. Ja si myslím, že toto má byť vec, ktorú si má riadiť mesto medzi sebou, nemá to byť vo VZN-ku, lebo VZN-ko je inštitút, ktorý smeruje na vonok. To znamená, ako sa majú správať iné inštitúcie, iné orgány, iné právnické a fyzické osoby voči mestu. Nie ako sa má správať komisia voči mestu a mesto voči cestnému správnemu orgánu. Takže toto pokladám za cestné, ale to nie je až také, že by mi, nie, že mi by to vadilo, ale čo, na čo chcem upozorniť? Ale chcem upozorniť popri tomto na jednu zásadnú vec. Že k letným terasám sa vyjadruje výbor mestskej časti a bez jeho súhlasu, tu je jasne uvedené, bez, je to záväzné, to znamená, bez jeho súhlasu má vlastne mesto ako inštitúcia zviazané ruky dať súhlas, poviem to obrazne, majetok mesta sídli na Farskej dole na prízemí, a cestný správny orgán je o poschodie vyššie. Oni si to vedia okamžite, či už internou, či už krátkou cestou, alebo vyniesť hore stanovisko. Ale vyjadruje sa k tomu výbor mestskej časti. A stáva sa, a je to pravidlo, možno nie vždy, ale určite každý rok, aj z informácií, ktoré mám, alebo aj z posledného výboru mestskej časti, kde žiadosť o zriadenie letnej terasy je podaná v januári, nech je podaná aj vo februári, je to úplne jedno. Ale kým poprebieha procesmi nejakými možno internými, či je to vôbec náš pozemok a tak ďalej, a dostane sa na výbor mestskej časti, a teraz nasimulujem situáciu, že není uznášania schopný, tak tú terasu mesto nepovolí. Ako pri všetkej úcte, zdá sa mi to byť cestné, aby občan, podnikateľ v tomto prípade, čakal na stanovisko výboru mestskej časti, ktorý sa schádza raz za mesiac a vždy nemusí byť uznášania schopný. Obrazne povedané, na Zámosti napríklad, ak si nasimulujem minulé volebné obdobie, pomaly rok neboli uznášania schopní. To znamená, rok by tam podnikateľ nemal zriadenú letnú terasu. Ja netvrdím, že ich nemali. Ale vlastne svojim vlastným právnym predpisom dostávame podnikateľov do situácie, a to aj tu na Mierovom námestí. Oni si dajú vo februári žiadosť, oni legitímne behom mesiaca vedia zúradovať všetko. Ale tu sa čaká aj 2 mesiace, až to stanovisko, povedzme VMČ, a teraz to nemyslím zlom, ale môže byť neuznášania schopné. A v apríli, v máji dostanú súhlas. Však ich nútime, aby tu teraz urobili na čierno. Takže ja by som navrhol v tomto momente, ak kolegovia to chcú, nech si to o tom rozoberú, ak to nebudú chcieť, sa s tým stotožniť nemusia, ale navrhnem úpravu tohto, ale zároveň asi pravdepodobne viem, kedy a za akých okolností vzniklo niečo takéto, že poslanci chcú mať nejakú právomoc, aby vedeli ovplyvniť v tom centre mesta, v tej svojej lokalite, znali pomerov, možno niektorá teraz sa není až tak komfortná voči okoliu, ako by mala byť. Možno v tom prípade by sa to dalo upraviť, že ak sa jedná o obdobnú terasu, obdobnú, ako bola v predchádzajúcom období, to znamená, nedochádza k zväčšeniu plochy alebo jej presunutí inde, patrí k tej istej prevádzkárni, možno, že s iným názvom, už to není Janko Mrkvička SRO, ale Mrkvička Janko SRO, ale stále je to nejaká tá kaviarnička. Takže ak je to stále to isté, tak možno tam by mohlo byť nejakým spôsobom zapracované, že iba ak si poslanci vyhradia právo, nazvem to v úvodzovkách veta, že tam by sa predtým pýtalo ich súhlasné stanovisko. Kľudne môžu dostať
mechanizmom interným, že všetky žiadosti o zriadenie letných teraz sú poslané poslancom, veď my nemusíme čakať na výbor mestskej časti. Budú im poslané elektronicky, nejaká lehota, v ktorej majú právo sa vyjadriť, a ak si vyhradia väčšina poslancov, že to chcú mať priamo na rokovaní VMČ, tak vtedy by to išlo. Ja len dávam varianty a fabulujem, ale snažím sa uvieť, že toto ustanovenie je v rozpore, nechcem povedať, lebo keď si ho schválime, tak tam bude, je to OK. Ale tak, ako som povedal, konkrétny príklad, naposledy sme mali VMČ, žiadosť o zriadenie letnej terasy podaná v januári, výbor mestskej časti bol minulý týždeň štvrtok. Ak sa nemýlim, tú terasu chcel zriadiť niekedy teraz od 15. marca. Ja vám garantujem, že podľa mňa ešte, nechcem teraz klamať, či 15, ale viem, že sme sa zhodli, že už pomaly aj po funuse. A on za to nemôže, ten podnikateľ, že 2 mesiace sa to uradovalo u nás na úrade. Takže ak sa, kolegovia, zhodneme na nejakej veci, ja sa pokúsim ho navrhnúť, kľudne príjmem, ak niekto povie, že to treba ešte upraviť, ale navrhujem vypustiť v tomto bode 3, tak ako som hovoril, je to článok 7 jestvujúceho VZN, bod 3. A je tu uvedené, že k žiadosti o vydanie povolenia na zvláštne užívanie pozemných komunikácií za účelom zriadenia letnej terasy sa vyjadruje príslušný výbor mestskej časti na územie mesta. Stanovisko výboru, tak ja by som tu dal, že sa vyjadruje mesto Trenčín, a vypustil by som výbor mestskej časti. Výbor mestskej časti je vec, ktorú si vieme upraviť my interne, ale viem si predstaviť bod 4 doplniť, kde by bolo uvedené, že výbor, teraz rozmýšľam nahlas, možno ešte by som to vedel potom upraviť, príslušný výbor mestskej časti, v ktorého pôsobnosti má byť zriadená letná terasa, si môže vyhradiť právo vysloviť súhlas alebo nesúhlas s umiestnením letnej terasy na pozemku mesta. Toto je návrh, ktorý by som teda si dovolil. Neviem, či ísť do takého detailu, že ešte teraz by som spresňoval, že či mailom a tak ďalej, ale jak som dobre pochopil, pán primátor, či pán viceprimátor spomínal, že toto VZN-ko sa má ešte otvoriť. Tieto myšlienky, čo som povedal, myslím, že úplne v pohode sa dajú zapracovať aj neskôr, ale určite, aby sme neohrozili prevádzku teraz, lebo vidíme, že leta a jar sa posúva skôr, kto by bol povedal, že ešte v novembri bude niekto sedieť na terase, a opačne, možno v marci už tu budeme bodaj by v kráťasoch. Tu by som si fakt dovolil teda ten bod 3, tak ako som povedal, vypustiť odtiaľ to, že sa vyžaduje aktívny súhlas výboru mestskej časti, veď ten výbor mestskej časti je zastúpený vlastne inštitúciou, ktorým je mesto. To znamená, opakujem, bod 3, navrhujem vypustiť tú časť vety, ktorá hovorí, že sa vyjadruje príslušný výbor mestskej časti, bude tam len, že sa vyjadruje mesto Trenčín ako vlastník pozemku, ktoré má v konaní o vydaní povolenia, budeme pokračovať. To znamená, tretí, štvrtý aj piatý riadok by sa vypustil. To znamená, vyjadruje sa, vypúšťa sa tretí, štvrtý, piatý riadok a pokračuje sa v šiestom. Mesto Trenčín ako vlastník pozemku, ktoré má v konaní o vydanie povolenia na zvláštne užívanie pozemných komunikácií za účelom zriadenia letnej terasy postavenie dotknutého orgánu, a tam chráni záujmy všetkého, lebo ten cestný správny orgán, ten prenesený výkon štátnej správy podľa zákona 135 zo 61., ktorý tu teraz zastupuje pán inžinier Hartmann ako vedúci útvaru mobility, tak ten cestný správny orgán nemôže vydať povolenie na zvláštne užívanie bez súhlasu vlastníka. To znamená, že teoreticky môže, ale de jure si neviem predstaviť, že by zamestnanec mesta vydal rozhodnutie bez súhlasu mesta, alebo teda bez súhlasu a v rozpore so zájmom mesta. Toto som chcel povedať na margo tohto VZN.
k ostatným veciam sa vyjadrovať nebudem, lebo priznám sa, mám guláš z toho, že je tu pozmeňovací návrh, doplňa, mení, vypúšťa, ale ak máme zabezpečiť sezónu s letnými terasami, ktorá sa rozbieha a nemáme zbytočne zaťažovať prevádzkovateľov, najmä tých, ktorí robia tie isté terasy, tak navrhujem teda tie dve zmeny, ktoré som povedal. Ďakujem. Dobre, ja ak dovolíte, sa vyjadrím k tomu, čo bolo povedané. Je to úplne presné, tam ako hovoril si 12 minút, ja to nemám prečo opakovať, lebo úplne súhlasím, toto je zle. Prax na meste prebieha dobre, lebo tá prax je nasledovná, že... A presne, ja to len sa pokúsim zopakovať v niekoľkých tézach. Mesto ako cestný správny orgán vydáva rozhodnutie o zvláštnom užívaní miestnej komunikácie a je to prenesený výkon štátnej správy. Mesto ako vlastník, teda vlastník miestnej komunikácie originálne, nejaká originálna kompetencia, respektíve občiansko-právne vlastníctvo, má právo sa vyjadriť, že nie, tu žiadna terasa nebude, ale výbor mestskej časti nemá a nemôže mať, nesmie mať žiadnym svojim rozhodovaním dosah na prenesený výkon štátnej správy na cestný správny orgán. A toto je fakt. V skutočnosti to funguje tak, že vyjadrenie výboru mestskej časti sa zohľadňuje cez útvar majetku mesta. A to, čo si ty popísal, tak takto naozaj aj prebieha. Na druhej strane, ja súhlasím s tým, že v OSDN-ku to nemá byť. A keďže ho ideme meniť ešte raz v tomto roku, a keďže už máme za sebou obdobie, kedy sa schvaľujú letné terasy, to znamená, že ani výbory mestských častí by sa nemali cítiť ničím okrátené, lebo sa už nebudú teraz vyjadrovať k letným terasám, tak ja súhlasím s tým, že toto je dobrá pripomienka, je to úplne na mieste, poďme to preformulovať. Bolo tam slovo zohľadní, dalo by sa polemizovať nad tým, či slovo zohľadní znamená, že je povinný prihliadať. V žiadnom prípade nesúhlasím s tým, ale veď to bolo povedané ako jedna z možností, aby výbory mestských častí mali výhradné práva súhlasiť alebo nesúhlasiť. V žiadnom prípade ja súhlasím s tým, aby mali právo sa vyjadriť a aby potom mesto ako vlastník sa tým zaoberalo a zohľadňovalo ale v rovine vlastníka, teda útvaru majetku mesta, že či sa to pustí ďalej a mesto bude súhlasiť so zriadením terasy alebo nebude. Boli tu v tomto pozmeňovacom návrhu spomenuté dve veci, ja som sa vyjadril k tej druhej. Teda článok 7 bod 3, vypustiť to stanovisko VMČ a venovať sa tomu v nasledujúcej novele v tomto roku ešte tohto VZDN-ka. A poprosím kolegu Hartmana, aby sa vyjadril k tomu prvému bodu, k tej vete článku 4 bodu 2, poslednej vete. Tam je, a tiež tomu úplne nerozumiem, tam je... hovorené o konzultáciách s útvarom mobility a kolega Mičeka sa pýta, ako je to myslené, lebo naozaj s tebou konzultovať môže prísť kto chce, čo chce a nejaké opodstatnenie, aby tá veta bola vo VZDN-ku, tiež nevidím. Ako môže, nemusí konzultácia, že skús to nejako popísať. Ďakujem. V praxi to funguje tak, že ak má niekto z účastníkov, ktorí dávajú súhlasy na tie terasy, nejakú pripomienku, tak v podstate táto sa zohľadňuje. Dotyčný žiadateľ dostáva nesúhlas s tým, že je zavolaný na to, aby prišiel odkonzultovať, že je tu nejaká požiadavka. Ak jej on vyhovie, tak mu je terasa následne povolená. Ak jej nevyhovie, tak mu terasa povolená nie je, pretože mu to koľkokrát ani nemusí vyhovovať. Ďakujem. Pán poslanec Bobošík. Dobrý deň a ďakujem za slovo.
Ja by som krátko chcel reagovať na pána poslanca Mičegu. Náš výbor mestskej časti práve prerokovával na poslednom zasadnutí v pondelok zriadenie teraz. A my sme si aj v praxi osvedčili, sa nám osvedčilo, myslím, že má význam si vypýtať aj vyjadrenie výboru mestskej časti, kde jeden zo žiadateľov o zriadenie terasy splnil v dnešnom období všetky podmienky, ale výbor mestskej časti zvážil aj jeho predchádzajúce správne delikty, ktoré boli problémy s touto terasou. Nie vždy splnil podmienky, bol často pokutovaný a výbor mestskej časti sa rozhodol, že nebude súhlasiť so zriadením takejto terasy, respektíve neodporúčilo zriadenie tejto terasy. Čiže myslím si, že odborné útvary áno, ale tie nezohľadňujú už aj nejakú tú skúsenosť a vyjadrujú sa len k nejakým tým rozmerom, k zariadeniu. A myslím si, že bolo dobre to, že sme to prebrali a že sme zamietli túto terasu. Ďakujem veľmi pekne. Pán viceprimátor Forgáč. Ďakujem pekne. Takto nemyslím si, že bolo toto spochybňované a že v podstate toto si myslím, že je úzus všetkých, že to necháme tak, ako je to teraz. To znamená, že výbory mestských častí sa budú vyjadrovať. Je to len o tom, ako nastaviť to VZN-ko, aby bolo v súlade so zákonom. A ja dávam len na zváženie Miloš tebe, lebo nechcem dávať tretí pozmeňovák, že či tú vetu neupraviť tak, že to slovo zohľadní vyjadrenie výboru mestskej časti sa bude vzťahovať na mesto ako vlastníka miestnej komunikácie a nie cestný správny orgán, lebo vtedy je to v poriadku a nie je to v konflikte so zákonom 135 zo 61. roku. Tu je problém to, že výbor mestskej časti nemá podľa toho zákona, podľa cestného zákona mať prečo a ani aký dosah na cestný správny orgán. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec Hošták, faktická. Ďakujem za slovo. Ja tam tiež vnímam ten majetkový aspekt. Keď sa narába s majetkom mesta, tak je to niečo, čo sa týka poslancov. Keď sa hovorí o verejnom priestore, tak je to niečo, čo naozaj tí poslancovia, keď to nefunguje, schytávajú z prvej rany. A tak ako úrad musí mať jednoduché pravidlá, áno, nie, keď sú dodržané, treba vydať povolenie, tak ako kolega povedal, sú tu aj iné širšie súvislosti, napríklad nejaké delikty a podobne, kde jednoducho toto tí poslanci majú povinnosť zohľadniť a zodpovedajú si pred voličmi, nie pred nejakým poviem normatívnym pravidlom, ktoré jasne stanovuje áno, nie. Takže keď sú rozhodnutia subjektívne a treba zohľadniť aj subjektívne hľadiska, tak vtedy si myslím, že je úplne primerané, aby v tom boli poslanci zahrnutí. A ja tú prax, kedy hlas poslancov, či už prostredníctvom VMČ alebo nejakým iným spôsobom je v tomto procese zohľadnený a má záväzné následky, považujem za žiadanú a želateľnú. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec Hošták. Pán poslanec Miček, a nech sa páči, druhá faktická. Ďakujem. No, mám iba faktickú, takže skúsim. Pán viceprimátor Forgáček, to, čo si ty hovoril, že je s prepáčením, nazvem to blbosť, alebo zle formulované, je teraz vo VZN-ku. Ja to navrhujem vypustiť. To, čo ty vravíš o tom, že má byť to stanovisko výboru mestskej zohľadnené, to je teraz. To ja hovorím, že to je blbosť, však to sa zhodneme. Nie, ja to navrhujem vypustiť. Čo sa týka toho, čo hovoril pán kolega Bobošik, ja s tým nemám problém, však ja som to jasne povedal, že nech výbor mestskej časti dá stanovisko, nech si ho aj vyhradí voči mestu kedykoľvek, len tá flexibilita, že raz za mesiac zasada výbor mestskej časti, podnikanie je totiž to niečo, čo tiež sú aj voliči, aj podnikatelia sú voliči a zamestnávajú ľudí, tiež voličov, to je teda na kolegu Hoštáka. On dneska si prenajme priestor 11. marca, ja neviem, pondelok ste mali, neviem, nech neklamem. A vy ho budete mať o mesiac, ale on zajtra môže otvárať prevádzku, obrazne povedané.
a on čaká na váš súhlas. O tom hovorím, že tá flexibilita tu nie je dobre nastavená. A ďalšiu vec som hovoril, veď každý má právo ako poslanec kedykoľvek vstúpiť do akéhokoľvek procesu. To znamená interného, to, čo som vravil, že nastaviť si mechanizmus, že ak to je ad hoc takéto veci teraz, tak sa dá dohodnúť elektronicky v dneskajšej dobe. A použil som tu jasný príklad a zákonný. Výbor mestskej časti rok nebol pomaly uznášania schopný minulé volebné obdobie. Ak je v našom internom VZN-ku, internom, myslím, v našom právnom predpise, že musí byť v ďalšej vete, že je to záväzné pre mesto Trenčín, to stanovisko VMČ, tak sa pýtam, minulý rok nemohli mať zákonným spôsobom nikto na mestskom povolenú terasu letnú na zámostí. Ďakujem pánu vyslancovi Mičegovi a poprosím pána viceprimátora Forgáča. To ešte raz opakujem, tam není napísané, že je to záväzné. Ja hovorím, že kľudne sa tomu venujme a debatujme, tam je napísané zohľadní. Stanovisko výboru mestskej časti? To nemôže byť záväzné. Takto, ja hovorím, že ja sa prikláňam k názoru vypustiť to a venovať sa tomu neskôr, prejdeme si to v komisii. Ak je tam toto, čo hovoríš, je, že stanovisko výboru mestskej časti je záväzné, tak sa prikláňam k tomu, že je to nezmysel a za tento pozmeňovák ja hlasovať budem. Lebo nemôže byť záväzné. Ďakujem. Pán poslanec Bystrický. Ďakujem za slovo. No ja myslím, že tá argumentácia kolegu Mičegu má hlavu a petu a myslím si, že treba sa nad tým zamyslieť, pretože naozaj výbor mestskej časti má odporúčacie stanovisko, takže bohužiaľ nemôže tam byť toto explicitne dané, čiže my tým pádom budeme hlasovať niečo, čo nie je v norme a môže to byť napadnutelné z iných orgánov, takže navrhujem to zvážiť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Už nie, pán poslanec Bystrický. On len dvakrát stlačil, takže. Dobre. Zase nie, hej, takže zle si stlačil, no, dobre. Ďakujem. No, ak dovolíte, ja teda ukončím diskusiu, keďže sa už nikto nehlási. Takže budeme hlasovať o pozmeňovacom návrhu prvom, ktorý predložil viceprimátor Forgáč, ktorý máte aj písomne. Takže dávam hlasovať o tomto pozmeňovacom návrhu pána Forgáča, viceprimátora. Nech sa páči. Za 21 konštatujem, že tento pozmeňovací návrh ste schválili. Čiže druhý pozmeňovací návrh bol návrh pána poslanca Mičegu, ktorý navrhuje v článku číslo 4 bod 2 vypustiť poslednú vetu. A v článku 7 bod 3 vypustiť stanovisko o výbore mestskej časti. Dobre, takže dám hlasovať o každom samostatne, dobre? Takže dám hlasovať o prvom pozmeňovacom návrhu článok 4 bod 2 vypustiť poslednú vetu.
Prosím, hlasujte za tento pozmeňovací návrh pána poslanca Mičegu. Za 17, zdržali sa 2. Ja konštatujem, že tento pozmeňovací návrh ste schválili. Druhý pozmeňovací návrh bol článok 7, bod 3, stanovisko VMČ vypustiť ako záväzné materiálu. Prosím, hlasujte za toto ten pozmeňovací návrh. Ďakujem. Za 16, zdržali sa 2. Ja konštatujem, že aj tento pozmeňovací návrh ste schválili. A teraz dávam hlasovať o všeobecne záväznom nariadení, teda v tomto návrhu, ako o celku aj so schválenými pozmeňovacími návrhmi. Takže je to VZN mesta Trenčín číslo 4, ktorým sa mení a doplňa VZN mesta Trenčín číslo 12/13 o podmienkach zriadovania a prevádzkovania teraz na území mesta Trenčín. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje toto VZN aj s schválenými pozmeňovacími návrhmi. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 21 konštatujem, že toto všeobecne záväzné nariadenie ste schválili. Ďakujem pekne. Prichádzame k bodu číslo 10. Návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Trenčín číslo 5/20, ktorým sa schvaľuje trhový poriadok príležitostného trhu Foodfest, lokalizovaného medzi ulicami Jaselská, Hviezdoslava pri okruhovom dome armády ODA v Trenčíne. Predkladá inžinierka Mária Capová, vedúca ekonomického útvaru. Nech sa páči. Dobrý deň ešte raz. Predkladám návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa schvaľuje trhový poriadok príležitostného trhu Foodfest. Správcom príležitostného trhu bude B-Events SRO so sídlom v Dolnej Krupej. Toto podujatie, alebo tento Foodfest sa má uskutočniť podľa predloženého všeobecne záväzného nariadenia mesiaci marec, koncom od 27. do 29. marca pred ODO-u pri okruhovom dome armády v Trenčíne. Návrh všeobecne záväzného nariadenia bol prerokovaný na finančnej a majetkovej komisii dňa 20. februára a táto odporúčila mestskému zastupiteľstvu predmetný materiál schváliť. Ešte v rámci trhového poriadku je tam doplnený, sú tam doplnené 2 nové odseky. Toto podujatie aj ostatné podujatia, ktoré budú v meste, budú mať podmienku pri predajoch zabezpečiť predávané potravinárske výrobky určené na priamu konzumáciu výlučne na papierovom riade a ku konzumáciu týchto výrobkov používať drevený príbor a tiež používať vratné poháre s výnimkou nápojov ako káva, čaj a alkoholické nápoje okrem piva a vína o objeme do 2 decilitrov. Súčasne počas celej doby trvania príležitostného trhu bude zabezpečené ukladanie a triedenie odpadu, vrátanie jeho odvozu, zhodnotenia alebo zneškodnenia osobou. A to tak, že bude triedený zber samostatne pre plasty, papier, sklo, zmesový komunálny odpad a bioodpad prostredníctvom triediacich staníc obsluhov. Jedna triediaca stanica bude zriadená na každých 15 predajných zariadení. Takže to je taká nová vec, ktorá je zapracovaná v návrhu všeobecne záväzného nariadenia. Návrh všeobecne záväzného nariadenia bol v súlade so zákonom o obecnom zriadení zverejnený vyvesením na úradnej tabuli, najmenej 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva o návrhu nariadenia. V stanovenej lehote neboli k nemu uplatnené pripomienky fyzických a právnických osôb. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Pán viceprimátor Žák, nech sa páči.
Ďakujem za slovo. Vzhľadom na skutočnosti, ktoré prebiehajú v republike a na usmernenie vlády a zákazy, ktoré nastali, nás včera navštívila štatutárka zástupkyňa spoločnosti, ktorá organizuje tento Foodfest a požiadala nás o zmenu termínu konania tohto podujatia, ktorý bol pôvodne 27. až 29. 3. 2020 na nový termín 24. až 26. 4. 2020. Myslím si teda, že by ste mali všetci dostať na stôl papier s pozmeňovacím návrhom, kde vlastne v celom VZDM budú prečíslované tieto termíny. Ak by bola následne situácia nevyriešená alebo nie zlepšená, tak samozrejme my tam ešte myslím, že schválime trhový poriadok, respektíve nie trhový poriadok ešte. Zriadenie trhového miesta. Ďakujem, zriadenie trhového miesta, ktoré už beží úradom a to v tom prípade vieme ešte neschváliť, ako keby teda zastaviť takéto niečo. Takže je to zmena termínu. To je teda moja zmena, môj návrh zmeny tohto VZN, ktoré je predložené. Ďakujem. Ďakujem. Končím možno vystúpiť v diskusii. Dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána viceprimátora Žáka. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že pozmeňovací návrh ste schválili. Teraz dávam hlasovať o uznesení na celom VZN, a tak ako bolo predložené aj so schváleným pozmeňovacím návrhom. Ďakujem. Za 20 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prechádzame k bodu číslo 10, návrh všeobecne záväzného nariadenia, bodu číslo 11, návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 6/2020, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 14/2016 o obmedzení používania pyrotechnických výrobkov na území mesta Trenčín, predkladá pani poslankyňa Struhárová, predsedkyňa výboru. Je predsedkyňa útvaru, predsedkyňa Komisie sociálnych služieb a verejného poriadku. Ďakujem za slovo. Takže dovolím si predložiť návrh VZN číslo 6/2020, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 14/2016 o obmedzení používania pyrotechnických výrobkov na území mesta Trenčín. V súlade s paragrafom 6 odstavec 3 zákona 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov bol návrh VZN číslo 6/2020, ktorý je teda aj predmetom dnešného rokovania, zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a vedle mesta najmenej 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva o návrhu tohto nariadenia. Dňom vyvesenia na nariadenia, to je z 24.2.2020, začala plynúť najmenej 10-dňová lehota, počas ktorej mohli osoby a právnické osoby uplatniť pripomienky k návrhu nariadenia v písomnej forme. A to elektronicky ústne do zápisnice na mestskom úrade. K tomuto návrhu VZN číslo 6/2020 neboli uplatnené žiadne pripomienky. Teraz prejdeme k dôvodovej správe. Na základe podnetov od občanov mesta Trenčín a požiadavky Komisie sociálnych vecí a verejného poriadku navrhujeme zmenu VZN číslo 14/2016, ktorou dôjde k časovej úprave výnimky z obmedzenia v používaní pyrotechnických výrobkov na území mesta Trenčín v období od Silvestra do Nového roku, každého kalendárneho roku.
Vzhľadom na uvedené predkladáme tento návrh VZN číslo 6/2020, ktorým sa dopĺňa uvedené VZN číslo 14/2016. Tá zmena spočíva, snad ste si to všetci pozreli, je to jedna zmena tam iba čo sa týka času a je to zo dňa 31.12., kedy bolo povolené používať túto pyrotechniku v čase od 6. hodiny rannej do 1.1. nasledujúceho kalendárneho roku až do 22. hodiny. Zmena spočíva v tom, že 31.12. sa bude môcť pyrotechnika používať od 20. hodiny do 1.1. a to len do 2. hodiny nočnej. To je všetko, čo sa týka tých zásadných zmien v tomto VZN-ku. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Tam pozmeňovací návrh nebol, že? Takže dávame schvaľovať teraz VZN tak, ako bolo predložené. Takže prosím, hlasujte o VZN číslo 6, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 14/16 dní používania pyrotechnických výrobkov na území mesta Trenčín. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 20 konštatujem, že VZN ste schválili. Prichádza číslo 12. Návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 7/20, ktorým sa mení a doplňa VZN nariadenie mesta číslo 16/2008, ktorým sa určuje miesto a čas zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základných školách zriadovateľskej pôsobnosti mesta Trenčín. Tento materiál prekladá predseda komisie školstva a viceprimátor Patrik Žák. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Takže predkladám pomerne jednoduchú zmenu VZN, ktorým sa určuje termíny, v ktorých sú vykonávané zápisy do prvého ročníka základných škôl. Z pôvodného termína od 7. apríla do 21. apríla sa to mení od 1. apríla do 30. apríla a takisto sa mení dikcia, v akých časoch a v ktorých dňoch sú tieto zápisy povolené alebo teda určené. A vzýšlo to z takej bežnej operatívy s riaditeľmi, riaditeľkami základných škôl, kedy nie každý rok to vychádza správne na pondelky, víkendy a podobne. A to okno, ktoré tam je, bolo síce relatívne dvojtýžňové, ale nevždy vyšlo správne, takže takáto jednoduchá administratívna zmena. Požiadala ma o predloženie pani vedúca útvaru pani Horňačková, nakoľko musela odísť na pohreb. Takže preto to predkladám ja, aj keď je v materiáli uvedené inak. A k tomuto návrhu VZN číslo 7/2020, ktorým sa menia doplňa VZN číslo 16/2018, ktorým sa určuje miesto a čas zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základných školách zriadovateľskej pôsobnosti mesta Trenčín, v zákonom stanovenej lehote neboli uplatnené pripomienky fyzických osôb a právnických osôb v zmysle paragrafu 6 odsek 4 zákona číslo 369/1990 zbierky obecného zriadení v znení neskorších predpisov. Ďakujem. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dávam hlasovať o návrhu VZN tak, ako bolo predložené. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 20 konštatujem, že VZN ste schválili. Prichádzame k bodu číslo 13. Návrh na zaradenie súkromnej výdajnej školskej jedálne do siete škôl a školských zariadení pre zriadovateľa Vedecko-náučné centrum Futurum, nízková organizácia, s osídlom 1. mája 9/169/911/01 Trenčín. Predkladá viceprimátor Žák, nech sa páči. Ďakujem za slovo.
V podstate toto je pokračovanie príbehu sťahovania súkromného gymnázia, respektíve školy Futurum aj do budovy na ulici 1. mája, kde teda požiadali na zaradenie súkromnej vydajne ich školskej jedálne do siete škôl a školských zariadení. K tomuto materiálu vydalo kladné stanovisko aj Finančná majetková komisia, aj komisia školstva. Bude to s účinnosťou, myslím, že od zajtra, áno, od 12.3.2020. Platí tam podobný model, ako je pri súkromných súškach alebo súkromných škôlkach, a teda sú financovaní z 88% štátom a o zvyšok tej prevádzky si platia sami. Takže vás poprosím o podporu tohto návrhu. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dávam hlasovať o návrhu, ako bol predložený. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že návrh je schválený. Prechádzame k bodu 14. Návrh na zariadenie súkromnej základnej umeleckej školy GUNIS, Mládežnícka 1/911 Trenčín do siete škôl a školských zariadení MŠVVŠRSR pre zriadovateľa inžinierka Katarína Krištofová-Hodžová 23/911 Trenčín, predkladá pán Žák. Ďakujem za slovo. Takže podobná situácia ako v predošlom bode. Tanečná skupina GUNIS, ktorá tu má naozaj veľmi dlhoročnú tradíciu a navštevuje ju viac ako 150 žiakov veku od 4 do 18 rokov, požiadala mesto Trenčín o zriadenie súkromnej základnej umeleckej školy s názvom GUNIS do siete škôl, respektíve do siete školských zariadení. A ten model financovania je opäť rovnaký ako pri iných, a teda že 88% normatívu na žiadosť dostávajú a zvyšok svojej prevádzky si hradia buď zo svojej zárobkovej činnosti alebo z príspevkov rodičov. Stanovisko finančnej aj školskej komisie bolo pozitívne. Plánujú prevádzkovať svoje aktivity v našej športovej hale, ktorú majú predbežne teda dohodnutú o finálnom zaradení do siete škôl, školských zariadení ešte dodatočne rozhoduje samozrejme ešte ministerstvo školstva. My sme teda jedna zo súčastí. Je tam mnoho iných legislatívnych podmienok, ktoré oni ešte musia splniť. Takže to vlastne také z tých desiatok až stoviek detí, ktoré tam navštevujú tieto aktivity, tak sa v podstate pre nich mení právna forma a takisto aj pre nich spôsob financovania. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať o návrhu tak, ako bol predložený. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 konštatujem, že toto zriadenie, tento bod ste schválili. Prichádzame k bodu číslo 15, návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 820 a určení názvu ulice v mestskej časti Západ. Predkladá pani doktorka Katarína Mrazová, vedúca útvaru právneho. Prepáčte. Ne. Tak, moja predloženie. No, deň, hej. Online sme ešte len na bode 2. Ale nie, žartujem. Nech sa páči. Dobrý deň, ospravedlňujem sa. Dovolte mi predložiť návrh novelizácie zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Trenčín. Tento materiál, pardon?
Trošku si vydýchnete, pani doktorka. Som v druhom bode. Trošku si pozriete. Dobre, dovolte mi predložiť. Bode číslo 15, návrh všeobecného záväzného nariadenia o určení názvu ulice v mestskej časti Západ. Ďakujem pekne. Dovolte mi predložiť návrh materiálu. Týmto návrhom všeobecne záväzného nariadenia by sme chceli pomenovať novú ulicu, ktorá sa nachádza v mestskej časti Západ. Je to vlastne taká časť, ktorá vznikla po výstavbe rodinných domov, kde nás požiadal investor už v roku 2019 v novembri, aby sme túto ulicu pomenovali. Navrhol buď názov pri privádzači, alebo názov na zík vodkách, s tým, že výbor mestskej časti danú vec prerokoval a odporúčil, aby sa táto mestská časť, alebo teda ulica v tejto mestskej časti, pomenovala pojmom pri privádzači. Skôr sme nemohli túto ulicu pomenovať, keďže boli vyhlásené voľby, tak sme museli čakať, až dokedy voľby prejdú. To znamená, že teraz sme v období, kedy by sme mohli túto ulicu pomenovať, vzhľadom k tomu, že neskôr bude vyhlásené sčítanie obyvateľov, tak nebude možné neskôr takúto ulicu znova pomenovať. Tak preto práve v tomto období vám predkladáme tento návrh a prosíme vás, aby ste teda túto ulicu pomenovali. Zároveň návrh všeobecne záväzného nariadenia bol vyvesený na úradnej tabuli, tak ako hovorí zákon o obecnom zriadení, a v zákonom stanovenej lehote neboli k nemu uplatnené pripomienky od fyzických ani právnických osôb. Otváram diskusiu. Pán poslanec Váňo, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. My sme taká špecifická mestská časť, lebo tá výstavba je tam obrovská a my sa stále zaoberáme týmito názvami nových ulic. My sa snažíme držať nejakých historických faktov. Máme tam aj človeka, pána kronikára, ktorý nám radí a pomáha nám nazývať tieto ulice, ale samozrejme už sa stretávame aj s tým, že doba moderná sa posúva, mladí, proste už sa sťažujú, ešte sa tam aj nenasťahovali a už sa im nepáči názov ulice. Mali sme tam dokonca už aj jednu petíciu na jeden názov, ktorý sme pomenovali, myslím, minulý rok. Ja by som si dovolil k tomuto jeden taký maličký pozmeňovací návrh, ak môžem, lebo v súvislosti s týmto materiálom prišli už aj z tejto ulice nejaké podnety mne a mojim kolegom na výbore mestskej časti, tak ak by bolo možné teda len, že sú tam dvakrát to slovíčko pri privádzači, tak ak by som mohol pozmeňovací návrh za náš výbor mestskej časti, že by sa tá ulica mohla volať teda, že buď pod privádzačom, alebo za privádzačom, alebo pred privádzačom, tak ja navrhujem, keďže to je pri tom ďalničnom privádzači, už je tam tak zvýšený ten nájazd, je tam ten most, takže ja by som si dovolil navrhnúť, aby sa volala pod privádzačom, teda dávam pozmeňujúci návrh. Ďakujem pekne. Ale dobre, že na tom Západe sa majú dobre, tam zastávajú byty a všetko. Ale nemyslím teraz tu názov až celkovo na Západe. Jasné, je to fajn. Tak pod privádzačom. Takže pozmeňovací návrh je z akého? Z predprivádzačom za podprivádzačom? Alebo... Pri privádzači na podprivádzačom. Dobre, ďakujem. A pod privádzačom je lepšie, lebo pri je tam príliš veľa R. A pod je lepšie pre nás, čo račkujeme. Zhošták. Ja to pri teda chápem, ale na druhej strane ma prekvapilo, že ľudia radšej pod privádzačom bývajú ako pri privádzači. A napriek tomu ja vám to podporím, ste z tej mestskej časti, viete, čo tým ľuďom vyhovuje. No. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pán poslanec Bystrický. Ďakujem pekne. Ja súhlasím teda s kolegom Vaňom. Ja by som podporil pod privádzačom, lebo ako sa hovorí v jednom nemenovanom filme, že pri je taký lingvistický vožitý trošku pre tých ľudí. Ďakujem. Ďakujeme. Takže končí možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Tomáša Vaňa, aby sa slovné spojenie pri privádzači zmenilo na pod privádzačom a takto sa pomenovala aj tá ulica. Dobre, prosím, hlasujte o tom pozmeňovacom návrhu.
Za 19 konštatujem, že tento pozmeňovací návrh ste schválili. A teraz dávam prosím hlasovať o návrhu ako aj celku v zmysle pozmeňovacieho návrhu. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 20 konštatujem, že ste to schválili. Zo Slovenska všetci primátori teraz. Ďakujem, prichádzame k bodu číslo 17, 16. Návrh novelizácie zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Trenčín. Predkladá pani doktorka Mrázová. Dovolte mi predložiť tento materiál. Jediným cieľom tejto zmeny, ktorú vám predkladáme, je vlastne reagovať na zmenu, ktorá bola vykonaná v súvislosti so zmenou finančných limitov pri verejnom obstarávaní. Úrad pre verejné obstarávanie vlastne vydal vyhlášku, ktorou zmenil finančný limit pre nadlimitné zákazky. V dôsledku tejto skutočnosti došlo k tomu, že sa menší limit pre zákazky nadlimitné pri obstarávaní potravín a znižuje sa tento limit z 221 tisíc na 214 tisíc. Keďže u nás je zaužívané pravidlo, že všetky verejné obstarávania, ktoré nie sú zákazkami s nízkymi hodnotami, inak povedané všetky podlimitné a nadlimitné zákazky chodí vždy na schvaľovanie do zastupiteľstva, to je vždy to, čo vám dávame schvaľovať tie zámery, tak vlastne, keďže máme ustálené pravidlo, že vždy len zákazky s nízkou hodnotou vyhlasuje primátor bez zastupiteľstva, tak navrhujeme, aby sme v zmysle týchto intencií znížili ten finančný limit pre obstarávanie potravín 21 tisíc, ktorý máme teraz uvedený v zásadách, na 214 tisíc, keďže došlo k zmene tých finančných limitov v súlade s nariadením Európskej únie. Ale keďže sme chystali túto novelu a uvedomili sme si, že len kvôli tomu, že úrad znížil limit do nejakých 7 tisíc eur, čo je v podstate nejaká drobná zmena, musíme tu my prerokovávať zmenu zásad. Tak sme vám chceli zároveň navrhnúť, a takto to bolo prerokované s Finančnou majetkovou komisiou, že by sme to, ako máme dneska zásady upravené a máme tam uvedené konkrétne čísla tých zákaziek, čiže dnes tam máme uvedené, že zastupiteľstvo schvaľuje tie zákazky, ak predpokladaná hodnota zákazky je rovná alebo vyššia, aj tam uvedené 70 tisíc pre tovary služby, 180 tisíc pre práce, 221 tisíc pre potraviny a 260 tisíc, ak ide o zákazku podľa prílohy číslo 1, tak aby sme nemuseli vždy, keď sa toto číslo zmení, otvárať zásady a novelizovať to, tak sme zároveň navrhli, aby sa používali všeobecné pojmy, nie cez čísla, ale cez zákaziek. Čiže na základe toho by sme navrhovali, aby sa zásady v článku 3 v odseku 5 písmeno A, podpísmeno AA, bod 18, to znamená, tam sú vymedzené kompetencie zastupiteľstva, zmenili tak, že zastupiteľstvo bude schvaľovať zámer vyhlásiť verejné obstarávanie, ak ide o podlimitnú alebo nadlimitnú zákazku na dodanie tovarov, služieb alebo prác, alebo teda na potraviny alebo služby podľa prílohy číslo 1, a to tak, ako tieto finančné limity sú uvedené vlastne v zákone o verejnom obstarávaní, respektíve na to prijatým aktom Úradu pre verejné obstarávanie. Samozrejme, naďalej by platilo to, že zámer vyhlásiť verejné obstarávanie bude prerokovaný mestským zastupiteľstvom v štádiu pred vyhlásením, čiže tak, ako to máte urobené, alebo ako to máme zakotvené dnes. Čiže jediná tá zmena, ktorá sa vlastne robí, je, že aby sme nahradili, zároveň znížili ten limit 221 tisíc na 214, tak ako to kleslo z hľadiska legislatívy, a zároveň, aby sme nepoužívali čísla, ale pojmy, aby sme pri každej zmene číselného limitu nemuseli otvárať zásady hospodárenia nakladania v zastupiteľstve. Takže toto je jediný bod, ktorý vlastne chceme touto zmenou zmeniť. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dávam hlasovať o znesení, tam nebol pozmeňovací návrh, takže tak, ako bolo predložené, prosím hlasujte, ďakujem. Za 19 konštatujem, že návrh sme schválili. Pre
Prichádzame k bodu číslo 17, návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie pod limitnú zákazku na uskutočnenie stavebných prác výťah sociálnej služby mesta Trenčín MRO. Predkladá vedúci útvar investícií Jan Korienek, nech sa páči. Dobrý deň, vážení páni, vážené dámy. Dovolte, aby som predložil návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie podlimitnej zákazky na uskutočnenie stavebných prác výťah sociálnej služby mesta Trenčín. Mesto Trenčín plánuje vyhlásiť podlimitnú zákazku na uskutočnenie stavebných prác výťah sociálnej služby mesta Trenčín. Jedná sa o vybudovanie výťahovej šachty k existujúcemu objektu sociálnej služby mesta Trenčín na Piaristickej ulici. Objekt má celkovo 9 podlaží a navrhovaný výťah bude samozrejme mať stanicu na každom z týchto jednotlivých podlaží. Stavba sa člení na dva stavebné objekty, na výťahovú šachtu a na prekládku NN a nízkeho napätia a takisto na výťah. Vzhľadom predpokladanej hodnote zákazky o verejnom obstarávaní v platnosti je v zmysle platnej legislatívy potrebné na uzavretie zmluvy aplikovať postupy verejného obstarávania. Predpokladaná hodnota z tejto zákazky je maximálne 186 656,55 centa bez euro, bez DPH. Uskutočnenie tejto zákazky je finančne kryté rozpočtom mesta Trenčín na rok 2020. Vzhľadom na vyššie uvedené vám predkladám návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie, podlimitná zákazka na uskutočnenie stavebných prác, výťah sociálnej služby mesta Trenčín. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam návrh na hlasovanie o tomto bode. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 20 konštatujem, že návrh ste schválili. Prechádzame k bodu číslo 18. Návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie podlimitnú zákazku na dodanie tovarov projekt Trebuchet Mobiliár, predkladá Jan Korienek, vedúci útvar investícií. Dovoľte, aby som predložil návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie na túto podlimitnú zákazku. Cieľom projektu je navrhnutie využitia priestoru Čerešňového sadu v Trenčíne na Brezine, návrh rozmestnenia funkcií a vybavenia mobiliárom. V tomto priestore, ktorý momentálne slúži ako oddychový priestor bez bližšieho určenia, sa navrhujú aktivity, ktoré by umožnili nielen občasné, ale dlhodobé zmysluplné využitie a náplň nielen pre obyvateľov mesta Trenčín, ale aj pre všetkých jeho návštevníkov. Navrhované aktivity budú súčasťou novovytvoreného a nástupného areálu vstupu do sústavy južného opevnenia Trenčianskeho hradu na Brezine v rámci projektu Trebuchet. Jedná sa o priestor pre mobilné pódium, o mobiliár, lavičky vo väčšom rozsahu, je to okolo asi 32 lavičiek, odpadkové koše, nové ohniska v počte 3 kusov, toalety takisto s úpravou okolia teda tých toaliet, infotabule, smerovníky, stojany na bicykle, lehátka, prístrežky, ochranné plachty, potom hrací mobiliár, ako sú balansovacie preliezačky, obiehacie koly, lanové preliezačky, štvorboká pyramída, balansovací prvok a takisto aj hojdacia sieť. Vzhľadom k predpokladanej hodnote zákazky, určenej podľa zákona o verejnom obstarávaní, je v zmysle platnej legislatívy potrebné na uzavretie zmluvy aplikovať postupy verejného obstarávania. Predpokladaná hodnota tejto zákazky je maximálne 83 590 eur bez DPH. Uskutočnenie tejto zákazky je finančne kryté v rozpočte mesta na rok 2020. Vzhľadom na vyššie uvedené vám predkladám návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie podlimitnú zákazku na dodanie tovarov projekt Trebuchet Mobiliár. Ďakujem, otváram diskusiu. Pán poslanec Medal, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pane primátore, kolegyne, kolegové. Nedá mi nevystoupit k tomuto bodu. Omlouvám se dopředu, že budu zdržovat, ale
Když jsem tady asi, to bylo v roce 2016, v zastoupení iniciativy na obnovu Čerešňového sadu podával návrh, aby se město zapojilo do tohoto eurofondového projektu ve spolupráci s Trenčínským samosprávným krajem, tak jsem měl takovou ideální představu, že je to šance jednak teda pozdvihnout tento prostor Čerešňového sadu a jednak teda skloubit nějaké představy a nadšení, elán lidí, kteří se o ten Čerešňový sad chtěli postarat a chtěli ho nějakým způsobem znovu oživit ve spolupráci s kompetentními, či už teda ze strany správce Trenčianského hradu, anebo teda ze strany majitele pozemku Čerešňového sadu, to znamená města Trenčín. Všechno probíhalo, myslím si, že v intencích této mojí naděje. Dalo by se říct, že jsme byli spolu tvůrci toho projektu na začátku, ale v určitém momentě, a já to nedovedu asi celkem časově specifikovat, došlo k tomu, že ta naše iniciativa Čerešňového sadu, ta obnovu Čerešňového sadu, zůstala mimo. A má to teda za důsledek aj to, například, že konkrétní zadání této zakázky já osobně a i teda ostatní kolegové z této občanské iniciativy jsme měli možnost vidět poprvé včera na komisi životního prostředí. Viděl jsem to tam asi tak 3 minuty. Mohl jsem aj díl se na to dívat, to je pravda. A musel jsem ale při té příležitosti zkonstatovat, že kde se stala chyba, nebo zeptat se sám sebe a ptám se teda i vás, že kde se stala chyba, že vzala tu iniciativu do ruky jenom teda operativa městského úřadu nebo městský úřad sám a vyčlenil nebo vyřadil z nějakého minimálně připomínkovacího procesu tu zainteresovanou iniciativu občanskou. Tak chci na to jenom upozornit a poprosit, že pokud se aj vám to zdá, že to není úplně v pořádku, že abychom se z toho možno poučili a do budoucnosti možná teda přijali nějaké opatření, aby se to nestávalo. Já nechci pátrat po tom, kdo konkrétně byl zodpovědný za to rozhodnutí, že netřeba se nikoho zvonka ptát, i když by mě to teda zajímalo, ale nechci potom pátrat. Ale myslím si, že je to škoda. Má to za následek to, že ti členové té občanské iniciativy jsou poměrně demotivovaní tímto postupem a je to škoda. Já už jsem to tady trošku naznačoval na minulém zastupitelstve, to šlo ještě o jiný projekt, o trasování vlastně toho mlatového chodníku okolo Čerešňového sadu, který byl zase bez našeho vědomí a bez nějaké komunikace s námi trasovaný přímo přes nově vysazené stromy, které by bylo teda třeba přesadit, není tam moc ani kam, takže byl by to problém, ale toto díky tomu, že už to měsíc řešíme, tak se zdá, že jsme z toho našli nějakým způsobem cestu ven, že teda to ten mlatový chodník se v té části, kde by měl vést přes ty čerešně, nebude realizovat, ale bude trasovaný teda po stávající komunikaci, což se mi zdá jakože dobré řešení. No ale když se vrátím teda k tomuto projektu, který máme dnes na stole a máme schválit záměr vyhlásit veřejné obstarávání pro jeho realizaci, tak tu bohužel nevím, jestli je ještě nějaká příležitost se k tomu vyjádřit. Já tam osobně například vnímám to, že chybí tam od námi komunikovaný, já nevím, snad už od začátku iniciativy, třeba
zřídit tam nějaký malý altánek například v tom Čerešňovém sadu. To jsme dávali aj do toho projektu, ale do tohoto záměru se to nedostalo. A další věci. Chtěli jsme tam vyčlenit plochu na loptové hry v místě, kde je teda taková největší plocha. Zase v tomto záměru to vůbec není nějakým způsobem akceptované, tento náš názor. Takže měli bychom k tomu co dodat, měli bychom k tomu, řekl bych, že měli bychom co na tom projektě vylepšit, ale obávám se, že v tomto momentě je to asi už teda pozdě. A já samozřejmě v konečném důsledku úplně pragmaticky musím přivítat to, že nějaké peníze na obnovu a na vylepšení toho Čerešňového sadu jsou k dispozici a zahlasuju za tento bod. Ale chtěl jsem teda jenom upozornit na to, že někde se stala chyba a chtěl jsem vás poprosit teda o to, abychom se z toho popřípadě nějakým způsobem poučili a příště postupovali snad trošku víc aj ve spolupráci s tou občanskou společností. Děkuji. Děkujem. Ak se nikto iný hlasí do diskusie, končím možnosť istú diskusie a dávam hlasovať o návrhu tak, ako bol predložený. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem pekne. Prichádzame k bodu číslo 20, interpelácie. Pardon. 19, informácia o využití členských príspevkov mesta Trenčín v oblasti organizácie cestovného ruchu Trenčín na okolie. Predkladá pán poslanec Peter Hošták. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Tento materiál vlastne vznikol v reakcii na požiadavku kolegu Mičegu. Materiál je distribuovaný a asi tá správa, ktorá je poskytnutá, ho uspokojila, keďže sa nezúčastnil. K tomu materiálu pripravili ho odborný útvar, ktorý vlastne realizuje tie aktivity, ktoré prebiehajú v akcii mesta Trenčín, čiže kultúrne a informačné centrum. Ja za svoju úlohu ako predseda predstavenstva tejto organizácie, do ktorej ma nominovalo mesto Trenčín, štatutár, primátor na základe uznesenia poslancov, vlastne vnímam tú svoju úlohu tak, ako ju vnímam aj ako člen a predseda finančnej a majetkovej komisie. Podľa svojich možností a schopností prispieť k tomu, aby sa efektívne a zodpovedne hospodárilo s financiami a majetkom mesta. V tomto prípade teda dávam kvázi pozor na to, ako budú použité členské príspevky mesta, lebo to sú príspevky občanov. Hej, my čo tu robíme, to nerobíme my, vždy je to zaplatia tí občania. A vlastne o tom je aj tá správa. Aby som to stručne vysvetlil na réžiu, čiže prevádzku tejto organizácie, každý člen prispieva rovnakým dielom a to je 1200 eur ročne. Zároveň sa vkladajú príspevky mimoriadne, ktoré reflektujú výšku vybranej dane alebo predpokladanú výšku vybranej dane z ubytovania s tým, že tak, aby sme zachovali nejaký princíp viaczdrojového financovania, my máme osobitnú klauzulu v stanovách, ktorá nie je povinná zo zákona, že ten náš príspevok je limitovaný do výšky polovičky vybranej dane. Reálne sa pohybuje možno niekde na úrovni 25-30%. Po pokrytí réžií tie zvyšné peniaze sú využívané na financovanie aktivít organizácie. Tieto aktivity sú realizované v gescii tých subjektov, ktoré tam vkladajú financie, tie členské príspevky a je to proporčné. Po dvoch rokoch môže organizácia žiadať o dotáciu. Opäť tá žiadosť obsahuje aktivity, ktoré teda zodpovedajú tomu, čo ministerstvo dopravy je ochotné financovať cez tie dotácie a sú navrhované opäť proporčne k tomu, čo jednotliví členovia vložili. Ten výsledok je taký, že mesto Trenčín v
bolo ten základný členský príspevok do organizácie v rokoch 2015, 16, 17, 18, 19, to je v podstate 5 rokov po 1200, čiže to bolo asi 6000 eur na financovanie činnosti tej réžie prevádzkovej tejto organizácie, plus vkladalo mimoriadny príspevok, celkové tie členské príspevky mesta máte v prílohe, no a potom realizovalo aktivity vo svojej gescii. Tieto aktivity navrhuje kultúrno-informačné centrum s tým, že väčšinou ide o podujatia. Má to svoje dôvody, tá organizácia je malá, nedokáže efektívnym spôsobom spravovať nejaký majetok. Keď sme kúpili informačné tabule, boli s tým problémy. Naozaj najjednoduchší spôsob je využiť to na podujatia, pričom to mesto robí x iných vecí na podporu cestovného ruchu, ktoré financuje z rozpočtu. Ale z tých pragmatických dôvodov je to jednoduchšie realizovať takto. Tie aktivity, ktoré sú financované v gescii mesta, myslím si, že sa sťahujú hlavne na tie také produkty, ktoré už to mesto naozaj robia veľmi atraktívne z pohľadu prímestského turizmu, či už hovoríme o Majalesi, tradičnej akcii, už tradičnej akcii príbehy z Trenčína, ktorou sa otvára leto, alebo vianočné trhy. Všetko už nás dáva na mapu. Chodia sem ľudia z bližšieho, ale už aj širšieho okolia na tieto aktivity. Ak to mám zhrnúť, tak z toho finančného pohľadu v rokoch 2015 až 2019 to vložilo do tejto organizácie členské príspevky vo výške 120 114 eur a aktivity realizované v gescii mesta Trenčín na financovanie týchto aktivít bolo využitých 169 791,4 eur. A vďaka tej dotácii, ktorú som spomenul, čiže nejaké to aktívne saldo, ten prínos je vo výške 49 677,4 eur. Tento rok opäť aj vďaka dotácii to saldo, čiže rozdiel medzi vloženými príspevkami a realizovanými aktivitami dosiahne 23 tisíc, ak teda aktivity budú realizované, lebo tá situácia je, aká je, ale dúfajme, že kým príde leto, tak už opäť budeme žiť a fungovať tak, ako sme boli zvyknutí. Čiže toľko z mojej strany, detaily máte v materiáli. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne pánovi poslancovi Hoštákovi aj za správu, aj za prácu v oblastnej organizácii cestovného ruchu, lebo nie je to úplne jednoduché, nech to akokoľvek vyzerá zvonku. Je to pomerne zložitá záležitosť. Myslím si, že to veľmi dôstojne zvláda a reprezentuje mesto nie len teda odborne, ale samozrejme stráži jej financie. A v ňom máme naozaj človeka, ktorý pevne drží kontrolu nad spoločnosťou a aj nad tou vlastnou organizáciou a stráži financie mesta. Alebo sa z Bystrický. Ďakujem pekne za slovo aj pánovi kolegovi Hoštákovi za informáciu. Ma napadla taká idea pri tej správe, čo si teraz nám adresoval, že či na rokovaniach OCR-ky nebola nejaká idea alebo diskusia, ktorá by sa týkala toho, že či by OCR-ka vedela byť aktívna v tom v spolupráci s mestom vytvoriť nejaký dotačný program, ktorý by sa týkal len cestovného ruchu a tým pádom, či by sa vlastne aktuálne tie finančné prostriedky dali využiť nejak proporčne aj na takúto nejakú novú aktivitu, ktorá by možno zatraktívnila aktívny vstup vlastne občanov alebo organizácie, ktoré by chceli pôsobiť alebo pôsobia na poli cestovného ruchu a že by mohla nejaké finančné prostriedky vlastne venovať do nejakého dotačného mechanizmu, pretože ako pozriem aj na stránke mesta, ako určite vie aj vedenie, aj kolegovia prísediaci, že napríklad špeciálny dotačný program na cestovný ruch nemáme. A myslím si, že cerka by možno mohla byť takým tým aktívnym prvkom, ktorý by túto diskusiu mohol rozvinúť. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Hošták. Prebehla úplne z iného konca. Mňa skôr zaujímalo, či by mohla OCR-ka dotovať tie najväčšie investície, napríklad keď sme rekonštruovali námestie alebo investovali do cyklistických trás a nemôže. Nemôže poskytovať dotácie. Takže
robíme podujatia, tie najväčšie naše investície financujeme z rozpočtu. A to je v poriadku, to je jeden ekosystém, ono sa to nestratí. Kto do toho mesta chodí, tak to vidí, že sme atraktívnejšie mesto. Otváram, ďakujem. Končím možno vystúpiť diskusii, dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine berie na vedomie o využití členských príspevkov mesta Trenčín vo vlastnej organizácie Stolného ruchu Trenčín a okolie. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prechádzame k bodu číslo 20, to sú interpelácie. Ďakujem, končím možnosť vystúpiť v bode interpelácie. Prechádzame do bodu 21, bod rôzne. Prosím, hlasujte, ďakujem. Otváram diskusiu, prepáčte. Ja som Žďarský. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia. Už som tu spomínal tých garážnikov na Tehelňov. Písal som si aj s pani Vankovou. Tam tá odpoveď, ktorú sme dostali, alebo ktorú tí občania dostali od mesta, bola veľmi všeobecná. Tam, že o daný pozemok má záujem aj pán Svetlík, takže ja by som len poprosil, aby sa v tejto veci nejako pokročilo, nech sa celá tá situácia dorieši čím skôr. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ak sa nehlasí nikto do bodu rôzne, končím bodu rôzne. Dovolte mi sa vám poďakovať za dnešné mestské zastupiteľstvo. Ďakujem. Ďakujem vám aj za podporu pri postupe v súvislosti so situáciou na Slovensku. Mám niekoľko informácií nových, že teda predseda vlády sa už vyjadril, že s veľkou pravdepodobnosťou, keďže boli potvrdené ďalšie, myslím, dva alebo tri prípady na Slovensku, tak zajtra veľmi vážne na centrálnom štábe zvážia zatvorenie škôl a škôlok, tak predpokladám, že sa naplní to, čo sme žiadali, aby sa zajtra centrálny krízový štáb jasne rozhodol a podľa môjho názoru sa zatvoria školy a škôlky. A samozrejme si myslím, že tá situácia bude len komplikovať a zhoršovať v tejto chvíli, takže vás prosím, dávajte si tiež na seba pozor, samozrejme. Buďte opatrní, aby ste ostali zdraví a ja vás budem pravidelne o všetkom informovať. Zajtra na 16. hodinu predbežne, možno sa čas ešte môže zmeniť, zvolávam krízový štáb, aby sme teda rozhodli ďalej aj potom, ako sa vyjadrí centrálny krízový štáb Slovenskej republiky, ako to bude ďalej. Dnes hokejové kluby oznámili ukončenie Tip Sport Lígy aj celej hokejovej lígy, takže som dnes dal pokyn na zatvorenie zimného štadiónu a s veľkou pravdepodobnosťou aj rozpustenie ľadovej plochy a uzatvorenie zimného štadióna. Ešte konzultujeme teda s Duklou mládežnícke kategórie, ale hokejisti oznámili, že Tip Sport Liga sa už nedohrá, takže už hrať hokej sa nebude. A predpokladám, že najbližšie sa situácia bude dramaticky meniť, takže keby čokoľvek ste potrebovali, volajte, telefonujte, píšeme si, budete spätne odo mňa o všetkom informovaní a ako hovorím, dávajte si naozaj pozor. A vidíme sa, počujeme sa. Pracujeme ďalej podľa možností, ak sa dá, samozrejme aj v komisiách, aj v meste. A keď sa bude niečo meniť, dostanete informácie. Ďakujem vám veľmi, veľmi pekne. Pekný deň vám prajem.